On sa vyzlieka. Musím tak nahrávať, aby ste to normálne videli. On je debil. Kúkajte na ňo. On ide. Stačí. Nie, to má byť vtipné video, ty idiot. Vtipnosť sa minula 5 chvíľov na zemi. Áno. Vidíš to. Jak je na tom Možno večer. Tak je večer. Ak budem viac na prstami. Kde mám boty? Všade na okol, napríklad tu a tu. Ste mu odpizli z ucha. My zo zajaca. Dáš si ucho, Michaj. Musíš. Nemôžem. Musíš. Fajčte ma všetci, čo ste tam. Michaj, tu máš uši. Ja mám. Tu máš. Mám. Kúsok ucha. Nie, nemôžem. Musíš. Čo si? Tu si ich dám. Potom budem pomaly jesť. A myslím, že Aha, čo som dostal? Čokoládu. Ucho. Taký bačo. Bačovaná na som dostal. Na čo je ucho? Papaj. Počujú uhorku. Ja? Skleníku pestovanú. Hej. Ja nie som zo skleníku, ja som z piči. Zo skubal. From? My mama vagina. Kristinka by mala dnes o 2 roky dlhšie vlasy. Čo mi kradneš vankuš? Si nemôžem? No vypni ten zasraný onen. No. Čaute. Čaute. Ty defekty! Á, moje. Prečo vždycky tyrajú Sandyho a prečo ne Sandy tyra ich? Milá však byť dobrý. Počkej. Hovno! Kde? Ja. Tu. Ja čo zabijam. Lietajúce kamery. Kurva. Kurva rád. Jebem to. A stade som! Áno, stane zo skleníka. Ideme sa pozrieť dovnútra. Nie! Ganja. Ale smrdí tu, ideme. Zamkneme tu ríša. Ganja. Aha, pes. Peso. Ivka. Do piči. Do piči. Nežatvorím to. Ono. Kde? Uj. Poď sem, takoj príza. Mám je. Hej, poď. Ja. Kurva. Počkáme si na ňo. Čo je? Ja ti utečím. No utekaj. Do píska spať. Ja už je hlad. Ty vole, ja sa bojím. Bono, choď mu pomôcť. Na to jeden. Koho? Že skade si, skade? Staň. Mama vagina. Bono. Pozdrav. A ty si hluchý. Učíme sa s vami, čaute.